Vítajte pri dnešnom livestreame Vedátora spoločne s Fakultou matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Dnes tu máme takýto predletný živý livestream. Našim dnešným hosťom bude Patricia Chrzanová-Pečnerová. A takisto ako všetky naše predošlé livestreamy, aj dnes sa nebojte diskutovať, komentovať a po prednáške odpovieme na všetky vaše otázky. No a ja už teda prenechávam slovo Jurajovi Tekelovi, takže vítaj. Ďakujem, Stano. Dovolte aj mne, aby som vás všetkých privítal pri našom predposlednom online vysielaní tejto sezóny. Ak náhodou ešte neviete, tak Vedátor je už občianske združenie, ktoré sa snaží svojou činnosťou popularizovať vedu na Slovensku. Všetci ľudia, ktorí v združení pracujeme, sme vedci, vedou žijeme, veda nás baví a baví nás aj o nej rozprávať a myslíme si, že je dosť zaujímavá na to, aby mohla zaujímať aj napríklad vás. Takže niekedy na začiatku marca, v priebehu marca sa naše stretnutia, ktoré sme zvykli organizovať v rôznych príjemnejších priestoroch, presunuli do tohto virtuálneho priestoru a v tom trende pokračujeme ďalej. A našou dnešnou rečničkou je Patricia Chrzanová-Pečnerová. Patricia študovala v Brne a v roku 2018 potom získala doktorát v Štokholme. A teraz pracuje v Kodani. Patricia je biologička a bude nám rozprávať o tom, ako druhy vymierajú a to, čo asi nás zaujíma všetkých najviac, ako sa dajú oživovať. Takže Patricia, máš slovo. Ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. A teraz sa pokúsim zdieľať svoju prezentáciu. Tak ešte raz ahojte. Moje meno je Patricia Chrzanová-Pečnerová. Ďakujem za pekné uvedenie. Myslím, že už nie je veľmi viac, čo by som k tomu dodala. A som v súčasnosti postdoktorálnou výskumníčkou na Kodanskej univerzite a skúmam evolučnú genetiku. A dneska vám budem rozprávať niečo zo svojho výskumu, ale vlastne skôr z takého všeobecného pohľadu o vymieraní a oživovaní druhov. Začnem tak trochu melodramaticky, aby som získala vašu pozornosť a nejakými číslami, nejakými peknými zvieratkami a obrázkami. A takým aj smutným príbehom o tom, že v podstate v súčasnosti poznáme iba tretinu, respektíve nepoznáme ešte veľa druhov, ale už 28 tisíc z nich je na zozname a Medzinárodnej únie na ochranu prírody ako druhy, ktorým hrozí vyhnutie. A je to celkom obdivuhodné číslo, ale pre nás ľudí je tak trochu ťažké si tieto čísla predstaviť v nejakom kontexte alebo nejak sa s nimi popasovať. Ale možno vám pomôže, keď podotknem, že toto číslo som získala z tej stránky Medzinárodnej únie na ochranu prírody v decembri, keď som pripravovala svoju prezentáciu na inú príležitosť. A keď som tam išla včera, aby som sa pozrela, že či sa niečo zmenilo, tak som zistila, že už tento počet druhov, ktorým hrozí vyhnutie, narastol o 3000, pričom to nie je tým, že by sme viac tých druhov nejak vyhodnotili, stále poznáme alebo sme vyhodnotili rovnaký počet druhov, čiže až 27%, ale ten počet druhov, ktorým hrozí vyhnutie, stále prudko narastá. Ale ako vravím, to číslo je niečo, čo je pre ľudí ťažko, možno ťažko tak nejak pochopiteľné, alebo niečo, s čím sa ťažko asociujeme. A mne to príde ako trochu ako niečo, ako keď v novinách píšu možno o nejakej havárii alebo nehode, o počte ľudí, ktorí zomreli. Tak každý žurnalista vie, že napriek tomu, že tie čísla sú ohromné a sú niečo, čo je strašné a nás zamrzí, tak na to, aby sme sa dokázali s niečím prepojiť, tak potrebujeme skôr taký ten osobný príbeh. A bohužiaľ už aj v tomto poňatí vymierania druhov dochádza k situáciám, keď máme tieto individuálne príbehy, ako napríklad v roku 2018, keď zomrel posledný samec, od druhu nosorožca
Tuponoseho Severného. A v podstate už aj v našich životoch vidíme príbehy, keď dochádza k vybieraniu druhov a vidíme tie dopady aj našich ľudských činností na to, čo sa deje vo svete a v prírode. A okrem toho, že tie druhy vymierajú, tak už začíname aj rozmýšľať nad tým, že či by bolo možné ich priviesť späť k životu a vrátiť späť do prírody. A to sa týka rovnako druhov, ktoré sú teraz v procese vymierania, druhy, ktoré vymreli nedávno a druhy, ktoré vymreli už pomerne dávno. Celý tento odbor však tak nejak ide rýchlejšie a vopred, než tá úvaha o tom, že či je to správne a či by sme to mali robiť. A jedna z vecí, nad ktorou sa musíme zamyslieť, je aj to, že či keď sa nám podarí technologicky tieto druhy priniesť späť k životu, či majú miesto vo svete. Pretože napríklad ten nosorožec, ktorého som teraz spomínala, a tá situácia stále nie je ružová, aj keby sa nám podarilo toho, čo sa niektorí veci už teraz snažia, že vzali tie spermie z toho posledného samca, ale aj z niektorých tých nosorožcov predtým, než tento podruh vyhynul, a chcú ich spojiť s vajíčkami ešte stále žijúcich dvoch jedincov, dvoch samíc tohto podruhu, a vytvoriť embryo a potom vlastne naklonovať tieto nosorožce. Takže keď ich privedieme späť do tohto sveta, kde nosorožce sú pod intenzívnym tlakom a pytliačenia a ešte stále viac menej rastie ten dopyt po nosorožom rohu. Má to vôbec zmysel? To sú nejaké čísla, ktoré ukazujú, ako obrovský ten dopyt po rohu nosorožce narastol a s tým súvisiace pytliačenie nosorožcov. Ešte zhruba v roku 2006-2007 a bolo pytliačenie relatívne nie až tak veľkým problémom, vďaka všetkým tým ochranárskym procesom a manažmentu, ktorý vedci a ochranári zaviedli. Lenže potom sa stala taká vec, že sa rozšírila fáma o tom, že roh nosorožca lieči rakovinu, a začal obrovský dopyt, ktorý práve vyvolal túto vlnu pytliačenia nosorožcov. A okrem toho ten prach z rohu nosorožca stal takým nejakým statusovým symbolom. Teda okrem toho, že to ľudia chcú v tej zúfalej situácie, že každý z nás má v rodine medzi priateľmi niekoho, kto trpí a nebodaj zomrel na rakovinu. A všetci si vieme predstaviť, že by sme spravili aj nemožné preto, aby sme ich zachránili, aj použili niečo ako roh nosorožca, ak nám niekto povie, že to môže človeka zachrániť. Ale toto je vedecky dokázané, že ten roh nosorožca neobsahuje nič iné ako naše nechty. Lenže vysvetlili to tak nejak to zmýšľanie ľudí, že v tej zúfalej situácii dokážu urobiť aj niečo totálne iracionálne. Lenže potom je ten druhý aspekt, to, že toto stalo tou statusovou vecou. Je to niečo, mať prach z rohu nosorožca je niečo ako mať Bentley, a ľudia a zo vyšších vrstiev si to dávajú ako liek na opicu večer po party a podobne. Takže to je ten dôvod, prečo tie nosorožce sú takým strašným topitovým tovarom. A môže to zdať, toto je novší graf, ktorý už ukazuje aj tie posledné roky. Môže to zdať, že situácia sa zlepšuje, je postupne menej nosorožcov lovených, aspoň teda v Južnej Afrike, ale jednak, čo je vidno na tomto grafe, je, že sú aj vyššie čísla usvedčených pytliakov, a teda to tak nejak odráža to obrovské množstvo zdrojov a času a peňazí a energie, ktoré ľudia vkladajú do toho, aby tie nosorožce udržali nažive. A zároveň to aj odráža druhú vec, že toto je situácia v Južnej Afrike, a je možné, že v situácii, keď ten dopyt znižuje v jednej krajine, tak sa zvyšuje v druhej krajine. Takže tá situácia možno nie je až taká optimistická, ako by sa to napríklad z takéhoto grafu mohlo zdať. A ja nemám prístor v tejto prezentácii rozprávať viac o tejto téme, ale tá téma ma ohromne fascinuje. A preto by som v takéto nehnebnej osobný promo
iba odkazala na článok, ktorý som urobila ako rozhovor s Pavlou Žíhou. Pavla je vedúca Českého CITESu a zaoberá sa do veľkej miery aj napríklad problematikou bydliactva nosorožcov, ale aj mnoho iných vecí. A pre mňa je Pavla ohromným vzorom. Ja som videla aj prednášku ešte počas štúdia v Brne. A keby som mala vybrať prezentáciu alebo prednášku, ktorá ma počas celého života najviac ovplyvnila alebo mi utkvela v pamäti, tak by to bola práve prezentácia o tom, čo všetko zažijú napríklad v spolupráci s letiskom, kde sa snažia zachytiť ľudí, ktorí pašujú rôzne zvieratá a produkty zo zvierat, ako rôzne sa to snažia zakryť, aby neprišli na to, že to pochádza, tieto výrobky, že pochádzajú z nejakých chránených zvierat, ako sa snažia prepašovať živé zvieratá a ako vlastne spolupracujú s úradmi pri rozkladaní rôznych sietí, pašerákov v Česku a mimo. Takže už nič moc viac o tom, okrem jednej veci. A to, že môže sa nám to zdať, že toto je téma, ktorá sa nás priamo netýka. Dobre, tak sú to nejaké zvieratá niekde v Afrike, alebo v Ázii, alebo kdekoľvek. My ich nepidlečíme, my s tým nemáme nič spoločné, ale to nie je tak celkom pravda, pretože to sú aj nejaké desivé titulky z Českej republiky a tie veci sa určite dejú aj na Slovensku a v iných okolitých krajinách a ukazujú aj na tie siete ľudí, ktorí obchodujú so zvieratami a chránenými druhmi v našich krajinách, v našich podmienkach. A je to hlavne veľký problém, čo sa týka v oblasti tigrov, povedzme. A je tam... To súvisí aj s tým, že v Česku je veľká vietnamská komunita a práve Vietnam je jedna z tých top krajín, ktoré majú najväčší dopyt napríklad po tých tigrých produktoch, ale aj tiež po tých produktoch z nosorožcov. A v podstate mali by sme sa tak nejak zamyslieť, že či ten problém predsa len nie je aj bližšie k tomu, ako si myslíme častokrát. A v podstate teraz to tak nejak opäť vyplávalo na povrch a je to zase opäť aktuálnou témou. Nie len preto, že čo to znamená pre tie zvieratá, ale možno to teraz prichádza viac do pozornosti a aj v súvislosti s tým, že ako nám toto narúšanie prírody ľuďmi a toto obchodovanie s chránenými druhmi, ktoré dobre nepoznáme, ktoré doteraz žili viac menej v izolácii, ako to vplyvňuje aj naše osobné zdravie, napríklad pandémia, ktorá síce oficiálne výsledky nejaké recenzované ešte nie sú, ale existujú hypotézy o tom, že to prišlo z nejakých zvierat, ako boli buď netopiere, alebo šupinavce, alebo čokoľvek iné. Ale teda vzniklo to z toho, že ľudia narušujú životné prostredie, ktoré to teraz bolo viac menej nedotknuté. A teraz, aby som sa tak nejak vrátila k tej hlavnej téme, tak v podstate toto pytlačenie, nadmerný lov je jedným z hlavných problémov a hlavných faktorov, ktoré spôsobujú vymieranie druhov. Tí ďalšie sú napríklad zavádzanie invazívnych druhov, ktoré vytlačajú druhy, ktoré žijú v prostredí prirodzene. Znečistenie prostredia, všetci poznáme tie desivé obrázky vtákov a korytnačiek a veľrýb, ktoré sú zamotané v plaste alebo majú žalúdky plné plastu. A jedným z najväčších prispievateľov je strata životného prostredia, ktorá zasahuje viac menej všetky druhy, ktoré sú na prahu vyhynutia. A čo tieto rôzne faktory spája, je, že sú to dlhodobé procesy, ktoré vo všeobecnosti znižujú populačnú veľkosť, teda znižujú počty týchto druhov a spoločne majú za následok to, že populácie zostávajú malé a izolované. Čiže ako keď si to predstavíme, tieto orangutany na tom poslednom obrázku, proste keď vyhoria pralesy naokolo, oni zostanú uväznené, zostanú odrezané od iných orangutanov a to má potom rôzne následky. A možno ešte by som k tomu dodala, že v podstate veľa sa hovorí o týchto problémoch a je to dôležité, pretože toto je ešte tá fáza, keď vieme ako ľudia niečo urobiť. Vieme to možno ešte zvrátiť, vieme to zastaviť, vieme tým druhom pomôcť. Pretože keď už sa dostaneme do tej fázy, keď už tá populácia je malá a izolovaná, tak už to tak nejak sa vymýka z našich rúk
a v podstate všetko je možné. A celou to podstatou tých faktorov, ktoré prichádzajú do hry teraz, je to, že už sú v podstate náhodné. A prvou kategóriou týchto náhodných procesov sú procesy genetické. A to sú, tie sú aj tým, čo ja skúmam vo svojom výskume. A aby som to tak nejak ilustrovala, je, že v zjednodušenom príklade si predstavte, že máme tu populáciu nosorožcov, ktorá žije niekde na Jave, konkrétne sú to javské nosorožce, a je ich už iba 70. Toto je veľmi realistický príklad, naozaj existujú javské nosorožce, ktorých je iba 70 na svete, žijú niekde v pralese v Indonézii. A v podstate už tak nejak nevieme, že aká je perspektíva tohto druhu, ale na tomto príklade genetických faktorov, ktoré pôsobia na takúto populáciu, si predstavte, že dva nosorožce majú potomka, lenže keďže je tých nosorožcov iba 70, tak aj keď sa tomu snažia vyhnúť možno, tak skôr či neskôr sem tam sa nedá vyhnúť tomu, že sa pária nosorožce, ktoré sú spríbuznené. Môžu to byť bratranci a sesternice, môžu to byť aj niečo bližšie, ako súrodenci, strýko, neter a tak ďalej, a tak ďalej. A keď sa pária príbuzné jedince, tak geneticky vyplávajú na povrch niektoré defekty, ktoré by inak boli skryté. Pretože keď je viac diverzity v tej populácii, tak tieto veci sú tak nejak prekryté. Lenže keď sa stane, že niekto dostane genetické defekty, ktoré boli aj v obidvoch rodičov, tak potom sa to môže prejaviť aj navonok, ako napríklad je to zľahka ilustrované na tomto obrázku nosorožcom, ktorý nemá zadné nohy. A čo sa potom stane, je, že takýto jedinec nedokáže prežiť. A druhý jedinec, povedzme, sa nemôže rozmnožiť, pretože nenájde partnera, pretože tieto nosorožce žijú niekde v pralese a je iba 70 a je to veľký priestor a nie je jednoduché si nájsť partnera. Nemajú Tinder a podobne, takže potom sa znižuje populácia aj takýmto procesom. A teraz máme teda menej nosorožcov a okrem týchto genetických faktorov tam dochádza aj k rôznym iným nehodám, náhodám a zlým veciam. A tie môžu byť napríklad demografické, environmentálne alebo to prírodné katastrofy. A ja zase použijem príklad, použijem tie prírodné katastrofy, ktoré sú asi najjednoduchším príkladom. A predstavme si, že je to na Jave, sú tam sopky, sú tam tsunami a proste iba tak náhodou sa jedna časť tej populácie, ktorá žila v určitej časti, a niečo sa s ňou stane a vyhynie. Čiže opäť sa radikálne zmenší tá veľkosť populácie. A to zase sa vracia späť k tým genetickým faktorom a tak toto ide v kruhu a toto voláme v konzervačnej alebo v ochranárskej genetike extinction vortex, pretože nevieme, či je vôbec možné sa z neho vrátiť. Keď už sa populácia dostane do tohto stavu, tak už sa tie veci tak nejak na seba nabalujú a nevieme, či je vôbec možné ich zachrániť a v podstate je stále otázne, či existuje nejaký bod zlomu alebo bod, z ktorého nie je návratu pre populácie a preto sa ich snažím zachrániť ešte, než sa dostanú do tejto situácie. A teraz v podstate iba, a ako som spomenula, tak tie genetické faktory, ktoré prispievajú k vyhnutiu, sú práve to, čo mňa najviac zaujíma a čomu sa venujem. A v podstate za posledných 40 rokov, odkedy tento odbor vznikol do súčasnosti, došlo k obrovskému vývoju. A je to strašne zaujímavé, ale ja iba vypichnem 5 vecí, ktoré tak nejak boli najväčšími milovými krokmi v tomto postupe. A to ešte v 80. rokoch vlastne ešte len ten odbor vznikal, pretože ľudia vôbec začali uvažovať nad tým, že vyhnutie môže byť spôsobené aj genetickými faktormi. Dovtedy ľudia vôbec ani neverili, že genetika by mohla hrať nejakú rolu. Potom veľkým milníkom bolo vôbec sekvenovanie ľudského genómu ako pre celý odbor, pretože jednak to prinieslo množstvo znalostí, ale aj množstvo technologických pokrokov. A s tým súvisí aj ten ďalší krok, prvé sekvenátory novej generácie, pretože práve to sekvenovanie ľudského genómu strašne stimulovalo ten vývoj tohto odboru a celej genomiky. A to sa potom samozrejme premietlo do iných odborov, ako aj do tej ochranárskej genomiky. Takže začali sme sekvenovať celé genómy namiesto krátkych úsekov DNA,
Získali sme obrovské množstvo dát a to napríklad aj pomohlo získať dáta z druhov a z populácií, ktoré boli ťažko získateľné predtým, pretože keď máte nejaký druh, ako sú tie javské nosorožce, posledných 70 jedincov, tak asi nechcete ich nejako narúšať, získavať z nich dobré vzorky DNA z krvi alebo neviem, z nejakých iných odberov. Snažite sa do nich nezasahovať. Preto napríklad vývin takýchto sekvenátorom pomohol aj v tom, že teraz môžeme získavať dobré data, povedzme, z trusu. A potom ďalším milníkom bolo, aspoň vo svete paleogenetiky, bolo sekvenovanie genómu neandertálca. Bolo to niečo také analogické k tomu sekvenovaniu ľudského genómu, pretože to sekvenovanie genómu neandertálca tiež tak nejak stimulovalo analýzu DNA z vyhnutých druhov a celý ten odbor to tiež tak nejak posunulo technologicky a tak nejak aj mentálne dopredu. A dostávame sa do súčasnosti a k odboru, ktorému sa venujem ja, kde tak nejak kombinujeme znalosti z ochranárskej genetiky a tiež z analýzy starobilej DNA z vyhnutých druhov. Tu už dostanem sa k téme, ktorú som vám vlastne slúbila, a k mamutom. A budem hovoriť o mamutoch, pretože som s ním strávila štúdium mamutov, povedzme, 5 rokov svojho života, pre svojho PhD a ja ešte stále sa im venujem. A sú takým ohromným prepojením medzi tým svetom, ktorý bol a svetom, ktorý sa snažíme zachrániť v súčasnosti. A sú aj v mnohom podobné a druhom, ktoré sa snažia o prežitie v súčasnosti. Takže mamut srstnatý a asi všetci poznáme mamutov, nemusím ich nejak extrémne predstavovať, ale budem sa to snažiť trošku poňať aj z takého vedeckého hľadiska. Takže mamut bol bylinožravec z doby ľadovej, ktorý žil na obrovskom území, vidíme to na tejto mape, žil vlastne od Anglicka a Španielska cez celú Euráziu až do Ameriky, až vlastne na východné pobrežie Ameriky. Čiže mamut bol veľmi úspešný zviera, pretože bol dobre prispôsobený na život v tých podmienkach doby ľadovej. Ako vieme a z toho, ako mamuty vyzerali, tak vieme, že mali takúto dlhú srst, mali hrubé vrstvy a hnedého tuku, ktoré ich chránili pred chladom. Mali malé uši, aby nestrácali teplo. Vidíme to napríklad na afrických slonoch, že tie majú obrovské uši, aby práve tú termoreguláciu tadiaľ viedli. Mali aj treba ten osrstený chvost a také detaily. Takže boli dobre prispôsobení na ten život v tom prostredí. Vieme o nich niečo z toho, ako žili. Vieme, že boli podobní ako slony. Žili v matriarchálnych stádach, ktoré boli teda vedené staršou samicou, jej príbuznými a nejakými tetami, sestrami, dcérami. Lenže samce, keď dosiahnu dospelosť, musia stále odísť, nájsť si svoj spôsob. A dôvod, prečo vlastne toho vieme tak veľa o tom, ako mamuty žili, ako vyzerali, je, že sa nám zachovalo napríklad veľa nástenných malieb, pravdepodobne viac malieb mamutov ako iných zvierat v jaskyniach. Tiež máme zachovaných veľa rôznych fosilných záznamov. Napríklad v tej ľavej časti vidíme fosilné nálezisko, ktoré bolo, kde sa zachovalo obrovské množstvo mamutov. A bolo to buď miesto, kde veľa mamutov zomrelo naraz počas nejakej nehody, alebo kde sa tie mamuty postupne nahromadili, pretože to bola nejaká prirodzená pasca pre nich. Potom vidíme napríklad stopy mamutov, ktoré sa zachovali v určitých fosilných záznamoch. A podľa tých tiež môžeme zistiť, že či tá diaľ prešla samica alebo samec, či to bola samica s mláďatami, podľa toho, ako ďaleko je ten krok a ako to vyzerá. A potom v strede je obrázok exkrétu a mamuta, čiže podľa toho môžeme napríklad zistiť, že čím sa živili. Ale jedna vec, ktorou sa mamuty odlišujú od mnohých iných druhov, je to, že keďže žili aj v tých chladných podmienkach severu a zachovali sa v permafroste, tak sa nám zachovalo aj veľa takýchto mumifikovaných jedincov, podľa ktorých môžeme naozaj dobre zrekonštruovať, ako tie mamuty vyzerali. A hore je jedno z známych mláďat. A napravo je koža, kde vidno aj chvost. Podľa toho treba zvieme, ako vyzeral mamutí chvost. A zase naľavo dole je takmer dokonalá lebka,
aj s kožou. A napríklad jedna vec, ktorá nám na tej lepke dáva nejaké ďalšie informácie, že je tam otvor, ktorým produkujú sekret, ktorým vlastne počas, keď majú samce tieto vlastne štádium vysokej hormonálnej aktivity a chcú sa páriť, tak tým vlastne produkujú taký ako keby hlien. A toto je niečo, čo vidíme u samcov a slonov, ale práve tento otvor na tej lebke nám ukázal, že niečo rovnaké sa dialo aj u mamutov. A už sa dostávame k tomu, prečo vlastne mamuty vyhynuli. A existujú také dve hlavné hypotézy. Jedna, že teda boli lovení ľuďmi, a druhá, že vlastne vymreli kvôli zmene klimatických podmienok. A obidve majú dobré argumenty pre aj proti. A jednak je to veľmi populárne zobrazovať mamuty, ako boli lovení našimi predkami, ale existuje aj veľa vedeckých dôkazov, že to tak naozaj bolo. Napríklad tieto fantastické mamutie, ako by sa to nazvala, jaskinky alebo chalúbky, ktoré si vytvorili z mamutích kostí. A takéto veci sa naozaj nachádzajú, hlavne v oblasti Ukrajiny a západného Ruska. A bolo na ne použité nesmierne množstvo mamutov. Existujú debaty o tom, či to boli iba kosti, ktoré sa tak nejak pozbierali z vyhnutých mamutov, či sú to kostry, ktoré sú z čerstvo ulovených mamutov. Ale máme aj priame dôkazy o tom, že ľudia mamuty lovili, napríklad z takýto dobre zachovanej kostry mamuta, na ktorej sa našli vlastne zárezy v tých kostiach. A dá sa ľudia, ktorí sa tomu rozumejú, dokážu rozlíšiť, že či boli urobené vlastne ešte pred smrťou alebo po smrti zvieraťa. A vlastne tieto pochádzajú z obidvoch. Takže je to vlastne jasný dôkaz toho, že tí ľudia lovili mamuty. Lenže ďalším dobrým argumentom je, že mamuty vymizli z väčšiny svojho územia v čase, keď sa končila doba ľadová, čo bolo asi pred 10 000 rokmi. A vtedy sa všetci poznáme film Doba ľadová, a tak nejak to bolo, že sa končila určitá epocha, menili sa podmienky prostredia, teplota rásla. A nebolo to len o tom, že by sa zvýšila teplota, ale ono sa zmenilo celé to prostredie. Bolo viac vlhkosti, viac zrážok a tá vegetácia bola vyššia, takže už to nejak zmenilo z tej typickej stepy a tundry, ktorú mamuty milovali, na prostredí, kde už bolo viac rastlinstva a menilo sa to na lesy. Čo si viete predstaviť, že mamut nie je zrovna úplne uspôsobený na to, aby šiel niekde v lese. A máme k tomu aj ohromné množstvo vzoriek, ktorých vek bol presne zistený uhlíkovou metódou. A na ľavej strane je obrázok, kde sú všetky vzorky, ktoré boli datované do obdobia last glacial maximum, teda obdobia, kedy boli tie štíty ľadovcov najviac rozšírené, vlastne pokrývali celý sever Európy a Eurázie. Ale vidíme, že mamutom sa darilo, žili takmer všade, tých bodiek je tam ohromne veľa. Zatiaľ, čo na pravej strane, to už je z obdobia asi 10 000 rokov pred súčasnosťou. A vidíme, že mamuty vlastne úplne vymizli, okrem tých najsevernejších častí svojho územia. A mamuty sa teda stali takým objektom obrovského záujmu v paleogenetike. Bol to jeden z prvých druhov, z ktorých sa vôbec podarilo DNA získať, ak teda hovoríme o vyhnutých druhoch. A predtým to bola iba kvága, takže druh zebry. Bakovlk, šablozubý tiger a emu. Mamut bol tiež prvým zvieracím druhom, z ktorého sa podarilo získať nie celkový, ale časť genómu a sekvenovaním novej generácie. Na tomto obrázku je vlastne graf toho, že koľko z tej DNA, ktorú získali z mamuta, bolo naozaj mamutej, pretože okrem tej mamutej DNA je tam veľa aj bakteriálnej DNA, a kontaminácie a z ľudí, ktorí pracujú s tými vzorkami, a hlavne teda zvierat, ktoré tak nejak toho mamuta obžrali potom, čo zobral, a hlavne baktérií, ktoré ho rozkladali. Ale táto analýza ukázala, že
Táto konkrétna vzorka mala v sebe 50% mamutí DNA, čo je celkom slušné na to, aby sme z toho mohli získať dosť sekvencií. A mamut sa potom stal teda aj prvým zvieraťom, druhým zvieraťom, z ktorého sme získali kompletný genom, teda celkovú tú genetickú sekvenciu, ktorá má asi 3,3 miliardy písmeniek. Nebudem tu zachádzať do detailov. A dôvod, prečo je mamut veľmi zaujímavý nielen z toho pohľadu minulosti, ale aj z pohľadu prítomnosti a budúcnosti druhov, ktoré sú na pokraji vyhnutia, je, že v mnohom zdieľal črty s druhmi, ktoré sú na pokraji vyhnutia. A pretože potom, pred 10 000 rokmi mamuty vymizli takmer z celého územia Eurázie, tak prežili ešte ďalších 6 000 rokov na ostrove, ktorý sa volá Wrangelov ostrov. Je to tento ostrovček, ktorý sa nachádza na severovýchodnej Sibíri. Je to celkom veľký ostrov, má asi 8 000 km štvorcových, ale ako vidíte, v strede ostrova sú celkom pohoria a na okrajoch sú močiare a močariny. A to nie je zrovna prostredie, ktoré bolo ideálne pre mamuta. Takže z nejakej analýzy toho, že koľko mamutov asi mohlo žiť na tomto ostrove na základe tých ekologických podmienok, si myslíme, že tam mohlo byť asi tak 150 až 800 mamutov. Otázka je, že či to bolo dostatočné. Tak máme tu druh, ktorý žil 6 000 rokov v izolácii. Bol to ostrov, nemohli sa už dostať nejako spojiť vlastne s pevninou. Na druhej strane na pevnine už neboli ani žiadne iné mamuty, pretože tie už všetky vyhynuli. A pravdepodobne ich tam neprišlo veľa, tých mamutov, ktoré tam uviazli na tom ostrove, keď vlastne sa oddelil od pevniny na konci doby ľadovej. A potom tam prežili tých 6 000 rokov pravdepodobne ako malá populácia, izolovaná. A dúfam, že už vidíte to spojivo s tým vlastne, ako v akej situácii sú druhy v súčasnosti. Tu je iba pár obrázkov z toho, ako to vyzerá na Wrangelovom ostrove. Nejaká vzorka mamutieho zubu, ktorú som tam našla. A potom, ako vyzerala moja práca v laboratóriu. A potom vlastne už iba záverečná časť, respektíve ešte by som povedala, nespovedala som veľmi otázku, ako mamuty vyhnuli, pretože na ňu nemám dobrú odpoveď, pretože ju zatiaľ nemáme. V podstate obidva tie faktory toho mamuty, že mamuty ovplyvnilo prostredie a že viac menej ľudia ich lovili, tak nejak hrajú do seba a ten konsenzus v súčasnosti je, že pravdepodobne to boli obidva faktory. A teraz by som teda prešla k tej časti o tom, že či je vôbec možné druhy oživiť a priviesť späť. A mamuty sú tak nejak jednou z tých vecí, o ktorých sa najčastejšie hovorí v tejto súvislosti. A existujú také dva hlavné smery, ktoré by som tu vypichla. Jeden možno reprezentuje tá juhokorejská spoločnosť Soam Biotech a tú druhú americká Revive and Restore. Tá prvá juhokorejská vetva je založená na tom, že sa snažia naklonovať zvieratá. Ono im to už tak nejak celkom ide. Napríklad oni teraz bežne klonujú psy. Takže keď niekomu zomrie pes a získajú z neho čerstvú vzorku, tak môžu toho psa naklonovať a niekto, kto má veľmi rád svojho miláčika, sa s ním nemusí rozlúčiť. A funguje to na tom princípe, ktorý možno všetci poznáme, kde tak nejak vezmeme genetickú informáciu, alebo teda to vajíčko z jedného jedinca a bunku z druhého, dáme ich dokopy a potom to dáme do nejakého donora, kde sa to embryo vyvinie do dospelého jedinca. A tieto veci však nie sú tak úplne jednoduché. Vieme z historických záznamov, že tam sú celkom problémy. Ani tá ovečka Dolly sa veľmi nedožila a boli vlastne aj iné druhy, u ktorých sa to skúšalo a potýkali sa potom s inými problémami. A čo sa týka mamutov, tak potom je tu celá tá ďalšia otázka toho, že ako vôbec zoženieme nepoškodené jadro, ktoré by malo kompletnú genetickú informáciu. A
Napríklad ja neverím, že sa nám to niekedy podarí, rovnako ako môj PhD školiteľ, ktorý je na tejto fotke naľavo. Ale ľudia to strašne zaujímajú a táto fotka je z jedného z milión rôznych dokumentov o tom, ako ľudia idú na Sibír hľadať ten úžasne zachovaný, to úžasne zachovaného mamuta, ktorý ešte bude mať v sebe živé bunky. A zatiaľ neviem o tom, že by to niekomu bolo podarilo. A preto možno takým iným želieskom v ohni je tá druhá alternatíva, ktorú sa venujú na Harvarde a v skupine Georgia Churcha. A to je, že namiesto toho, aby sme vytvorili nového mamuta z fleku, tak vlastne iba pozmeníme slona, aby vyzeral ako mamut. A to technológiu CRISPR-Cas9. A nepôjdem do detailov, že ako to funguje, je to vlastne ako taký iba copy-paste. V podstate z mamutieho genómu vsunieme nejaké gény do slona, aby sme ho prispôsobili. To je vlastne obrázok, ako to funguje. Technicky to môže fungovať. Už boli aj nejaké správy z labáku George Church o tom, že im to funguje, že niekoľko génov dali do embria slona, že to vyzerá OK. Lenže to sú všetko veci, ktoré tak nejak sa pravidelne objavujú v press release-och. Každé 2 mesiace je o tom správa v nejakom ďalšom článku a ďalšom časopise. Lenže vedecký výskum zatiaľ žiadny publikovaný nebol, takže nikto tak nejak nevie, že čo sa vlastne deje. A okrem toho, že strašne žije tento hype, tak nevieme, že technologicky ako sú vôbec ďaleko. A na druhej strane, ľudia sa už tak nejak pripravujú na to, že by tie mamuty mohli priviesť naspäť. A na Sibíri zimou pripravil pleistocénny park. A on už naozaj existuje, už sú tam aj nejaké zvieratá, zatiaľ sú tam, myslím, nejaké kone a neviem, nejaké iné zvieratá, ktoré žili v dobe ľadovej. A tým argumentom teda nie je len to, aby tam mohli ražiť mamuty, ak ich privedieme naspäť, ale aj to, že v podstate v tomto období doby ľadovej permafrost zachytával obrovské množstvo metánu, pretože tá vegetácia bola iná ako v súčasnosti. Zatiaľ, čo teraz, keď tie pláne Sibíra sú prázdne a nie sú tam žiadne zvieratá, ktoré by tú zem nejako udupávali, tak ten metán sa môže uvoľňovať. A to je obrovský schopný skleníkový plyn. A je to celkom hrozba na zmenu klímy. A preto ten argument, ktorý oni majú, že chcú vyskúšať vlastne priviesť tie zvieratá naspäť a vrátiť ten ekosystém do toho stavu, ktorý bol počas doby ľadovej, aby sme tak nejak predišli tejto klimatickej kríze. Takže to je tak nejak iba stručne o tom, že ako to technicky funguje, ale tak nejak tieto veci idú strašne rýchlo napred, bez toho, aby vôbec bola nejaká verejná alebo vedecká diskusia o tom, že či by sme to mali nejak sa snažiť a u ktorých druhov a tak ďalej a tak ďalej. A všetci sme videli Jurský park a vieme, že to možno nie je až taký dobrý nápad, bez toho, že by sme sa vôbec zamysleli nad tým, čo robíme. Preto už ľudia sa snažia trochu aj diskutovať, preto ja som sa rozhodla zvoliť túto tému, aby sme diskutovali trochu o tom, že existujú otázky, ktoré by sme si možno mali položiť predtým, než sa pokúsime o to prvieť nejaký druh naspäť, a to, že či vôbec majú perspektívu, majú dôvod sa vrátiť, či tá príčina, prečo vymreli, už je odstránená, či máme prostredie pre to, kde by sa mohli vrátiť, ako to ovplyvní ten ekosystém, či je to technologicky možné a tak ďalej a tak ďalej. A to je samozrejme predmetom diskusie. A ja už som vypršala svoj čas, a preto vám teda už iba poďakujem za pozornosť. Super, ďakujem veľmi pekne. Ja som sa veľmi veľa nového naučil, dúfam, že aj naši diváci. A máme nejaké otázky, ja som mal aj nejaké, čo napadli, tak dúfam, že si ich zapamätám, ale zatiaľ tu sú nejaké otázky z Facebooku. Takže prvá otázka je, že či existuje matematický vzorec alebo odhad, ktorý mi povie, aký minimálny počet jedincov dokáže vytvoriť stabilnú populáciu. To je veľmi dobrá otázka. Existujú na to výpočty a v podstate tie matematické modely, je to jediné, čo máme. A oni urobili určité modely na drozofilách, teda octomielkách v iných muškách, ktoré sú za tým tradičným modelovým organizmom v genetike. A ten odhad je, že by sme mali mať aspoň 50 jedincov na okamžité prežitie a aspoň 500 na dlhodobejšie.
Potom to bolo tak nejak trochu aj updatované, čiže by sme mali mať aspoň 1000 jedincov na dlhodobé prežitie druhu a tak ďalej a tak ďalej. Ale to sú stále veci, ktoré sú iba modely. A iba teraz vlastne získavame dáta z tých skutočných voľne žijúcich populácií a z tých zvierat, ktoré naozaj žijú tam vonku a začíname tak nejak zisťovať, ako to funguje a že či tie naše modely boli správne. A teda to okamžité prežitie tých 50, to myslíš tak, že keď má populácia menej ako 50, tak už sú skončení, hej? Že už nemajú šancu prežiť. Akože nie je to samozrejme z istotou, ale už tak ako som spomínala tie náhodné faktory, to už proste keď je menej ako 50, okay, čokoľvek sa môže stať, príde jeden hurikán, tak to bolo napríklad je taký príklad s nejakými papagájmi, ktorí žili niekde v Karibiku. A proste prišiel hurikán a viac ako 2/3 z tých 50 zostávajúcich papagájov zomrelo. A už potom vieš, keď už máš posledných 10 jedincov, tak už to ide do dôvodov. Super. Taká. Ak by uviazli mamuty na 6000 rokov na dvoch rôznych ostrovoch, stali by sa z nich dva rôzne druhy? To je dobrá otázka. Ja som to tak nejak vynechala v záujme šetrenia času. Oni v skutočnosti uviazli na dvoch ostrovoch. Takže potom, čo doba ľadová skončila, a mamuty vyhnuli všade na pevnine, oni prežili na dvoch ostrovoch. Okrem Wranglerovho ostrova ešte bol jeden ostrov, ktorý sa volá St. Paul. A ten je bližšie pri Aliaške. A tam mamuty vyhynuli zhruba pred 5600 rokmi. A oni sa tak nejak nezmenili, aj keď u tých mamutov zo St. Paul je viac dokázané, že sa zmenšovali vo veľkosti. Takže rozhodne tam sú nejaké tie rôzne sily, ktoré nejak menia to, ako sa tie populácie vyvíjajú. Ale 6000 rokov je relatívne krátka doba v tomto smere. A hlavne u zvieratia, ako je mamut, ktoré malo dlhú generačnú dobu. Čiže rovnako ako slony. A vlastne trvá mnoho rokov, kým porodia mláďa a potom porodia ďalšie a nemajú ich veľa a tak ďalej. Rada, ďakujem. Dominika sa pýta, čo si myslíš o hypotéze, že topením ľadovcov sa nielenže odhaluje množstvo dávno vyhnutých zvieracích druhov, ale je možné, že by sa do sveta takto dostali aj neznáme prehistorické vírusy? Topením ľadovcov. To je tam napísané. Samozrejme jedna vec, ktorá je tak nejak nebezpečná, alebo no, relatívne nebezpečná samozrejme, je nejaké tie veci, ktoré boli zamrazené v zemi. Napríklad samozrejme niečo, čo sme museli aj vziať do úvahy, keď som išla na Sibír, je, že môžeme nájsť nejaké zviera, ktoré umrelo, ktoré môže mať antrax, pretože ten sa práve nachádza takto v nejakých zdochlinách zamrznutých. Ľudia zomreli napríklad nejakí lovci a sobov na Sibíri, zomreli potom, čo našli také zviera. Ale je to tak strašne málo pravdepodobné v porovnaní s tými ostatnými vecami, ktoré sa dejú, takže to nie je naozaj nejaké riziko. OK. Monika sa pýta, aký máš názor na otázku etiky v klonovaní a oživení vyhynutých druhov? To je tiež dobrá otázka. Môj osobný názor je taký, že ako ja som tak trochu roztrieštená v tomto smere. Zbožňujem Jurský park a zbožňujem mamuty, takže kto by nechcel vidieť naklonovaného mamuta, jasné. Ale na druhej strane je to istým spôsobom tak strašne zbytočné. Príde mi to, že by to mohlo byť ako niečo také, že ako s tým sekvenovaním neandertálca. Možno tiež osekvenovať neandertálca možno nebol ten najjednoduchší začiatok, ale tak nejak strašne to stimulovalo celé to odvetvie a bolo to tak strašne zaujímavé pre ľudí, že to potom prinieslo aj veľa tých iných dobrých vecí pre celý ten odbor. A možno niečo také je aj ten mamut, taký ten symbol, ktorý ľudí zaujíma, ktorý by možno každý tak nejak skryte duše chcel vidieť naklonovaný. Takže možno by to mohlo tak nejak posunúť celú tú technológiu dopredu. Na druhej strane vyžaduje to obrovské množstvo úsilia a zdrojov, ktoré v súčasnosti by bolo dobré investovať do iných druhov, ktoré sú na pokraji vyhnutia a celé to chránenie druhov, ktoré v súčasnosti idú vyhnúť, stojí veľké množstvo peňazí. Je to také, keď ich nevieme zachrániť slony, tak prečo si tu chceme teraz priviesť mamuty? Budú to mať lepšie, alebo znovu vyhnú, alebo ako sa bude vôbec cítiť je nejaká slonica, ktorá bude musieť vynosiť toho mamuta. Je tam veľa otázok. Ja sa popri tomto spýtam, čo ja som sa ťa chcel spýtať, že
Ty si na tú, keď si rozprávala o tom, že či si ty myslíš, že sa to, či sa to podarí, tak si celkom vehementne povedala, že nie. A že prečo si to je, prečo si taká istá, že to nepôjde? OK, takto. Jednak som si istá, že som si viac menej na 100% istá, že nenájdu bunku, ktorá by bola natoľko zachovaná, aby sa z nej podarilo naklonovať zviera tým štýlom, akým to robia treba v Južnej Kórii. Ale ak hovoríme o tom, že či sa podarí zmeniť slona na mamuta, tak teoreticky, hej, teoreticky to môže trvať 10 ročia, 100 ročia a myslím si, že je to veľmi ďaleko, pretože napriek tomu, čo George Church pravidelne hovorí pre média, tak nevideli sme žiadny dôkaz toho, že by naozaj sa nejako posunuli. A preto som ja aj ľudia okolo mňa značne skeptickí v tomto smere. A ten teraz v takej vedeckej komunite, že ja neviem, prídem na konferenciu mamutológov a je tam 1000 ľudí a keď sa s nimi budem rozprávať, tak koľko z nich mi povie niečo také ako ty a koľko z nich mi povie nie, nie je to jasné, že to bude. Bola spresť požiadaná, aby som sa vyjadrala, je taký akože fact-checkingová stránka, kde sa spýtajú niekoľko vedcov, aby vyjadrili svoj názor. Takže možno najlepšia odpovedť na tú otázku je, že 5 ľudí sa vyjadrilo k tejto téme, jedným z nich bol môj školiteľ a potom ďalší vedci z odporu. A v podstate 75% ľudí myslím povedalo, že si nemyslia, alebo teda, že si myslia, že je to extrémne nepravdepodobné, že by sa nám to podarilo. Takže asi tak. Dobre. To je oveľa presnejšia odpoveď, ako som čakal, že bude. A dobre, ďalšia otázka. Ak by sme našli pozostatky života na inej planéte, pravdepodobne, alebo ak by aj nebol na báze DNA, že či by sa dalo oživiť, alebo je to moc sci-fi? Fúha, to je už sci-fi v tom smere, že čo by sme našli, kde by sme našli a tak, takže ešte to prenášať na ten ďalší level, že čo s tým, ako by sme to oživili, tak to už je veľmi, veľmi sci-fi, ale neviem, nie je to moja parketa. Dobre, a ďaká. A Jakub sa pýta, že či sa náhodou neplánujú oživiť neandertálci? Myslím, že to by malo za sebou obrovské množstvo etických otázok. A hlavne, keď sa tak nejak stále snažíme vysporiadať s tou našou minulosťou s neandertálcami a s tým, že ako veľmi sme si boli blízki a ľudia ešte donedávna debatovali o tom, že či sme vôbec sa s nimi párili a tak ďalej. A keď si teraz predstavím, že by ich mali priniesť naspäť, myslím, že hlavne v tej súčasnej kultúre, kam to speje eticky, by to asi nebolo možné. A teda ani na tých nie sú niekde nejaké také hlasy, že niekto by povedal, že či náhodou do toho nejdeme. Je to také celkom no-no. Ako ešte som sa tým nestretla. Minimálne okay. V mojej kruhone. Dobre. Ja som mal potom otázku. Ty si tam spomenula ten Tinder pre tých nosorožcov, že či niečo také sa reálne nedá robiť, že keď je nejaká malá ohrozená komunita zvierat, tak nejak zvonku nenápadne do nich šťukať, aby... Jasné, tak oni to tak nejak robia v tých parkoch alebo v tých nejakých záchranných centrách, kde už ten druh, kde sa snažia tak nejak oživiť. Lenže vo voľnej prírode to nie je tak úplne možné a hlavne je stále istá tá línia medzi tým, že nakoľko by sme mali do toho druhu zasahovať a nakoľko nie. Je to celkom otázne. Samozrejme, že niekedy, keď už tak nejak nevidia žiadnu inú možnosť, tak priniesť zvieratá z nejakej inej populácie, z nejakého iného miesta, tá translokácia je možná a niekedy sa ukázalo, že to aj pomohlo zachrániť druh. Na druhej strane niekedy sa ukázalo, že to možno nie je úplne najlepší nápad, pretože keď prinesieme zvieratá z nejakej veľkej populácie, ktorá má úplne iné genetické zloženie a prinesiem to do tejto populácie, ktorá už tak dlho trpela a je tak geneticky ochudobnená, tak to môže priniesť na povrch aj celkom neželané veci. Napríklad je taký veľmi, veľmi známy, veľmi zaujímavý prípad v Amerike, kde boli vlky na istom ostrove a oni tam vlastne žili dosť dlho od izolovania, lebo to je taký ostrov uprostred jazera. A potom jednu zimu bola fakt silná zima a to jazero zamrzlo a z pevniny prišiel vlk. A ten vlk mal samozrejme dobrú fitness, pretože bol z oveľa väčšej populácie, ktorá je tak nejak prepojená aj s tou väčšou populáciou v Amerike. A prišiel na ten ostrov a
V nasledujúcich rokoch vlastne asi 70% potomstva bolo práve tohto jedného jedinca, pretože bol super úspešný. A za to, že sa ukázalo, že mal aj také nejaký genetický defekt, ktorý by bol normálne v zdravej populácii schovaný, ale v tejto ochudobnenej populácii sa prejavil. A v súčasnosti sú tam už len posledné dva jedince. A oni sú zároveň, myslím, otec s dcérou a nejaký ujo, už neviem, aký tam bol vzťah, ale proste sú šialene geneticky prepojené. Takže nie je to vždy úplne jednoduché a stále sa tá vlastne genetika snaží prísť na to, že aké je správne riešenie. Jeden z komentátorov sa tu vyjadril, že okolo seba vidí čím ďalej viacej neandertalcov a že možno to teda niekomu podarilo. Každopádne, máme tu otázku od Lukáša, čo je speaker spred troch týždňov. A hovorí o tom, že živočichy majú kopec symbiotických baktérií v črevách a tak ďalej a že či by bol problém po naklonovaní mamúta, že by nemal takéto vybavenie. Mm-hmm. To je veľmi dobrý bod, že vlastne celého toho problému, napríklad aj priamo s tým mamutom, že celá vlastne tá sociálna štruktúra, celá tá mikroflóra, oni sú napríklad aj, vieme, že mláďatá jedia trus rodičov a tým vlastne aj získavajú nejakú tú mikroflóru. A jednak tento aspekt, ale aj ten spoločenský aspekt, keď privedieme nejaké mamutie mláďa, pravdepodobne treba v tých úvodných fázach nebudeme schopní vytvoriť celé stádo mamutov naraz. Vytvoríme tieto malé, podstate malé množstvo jedincov, možno jednotlivcov, kto ich potom naučí, ako byť mamutom. Oni sú skupinovým zvieraťom, ktorý žije v stádach a len tak priviesť jedného mamuta na svet nemá veľmi zmysel. Takže tiež neviem, ako to chcú riešiť. A ja mám poslednú otázku. Zatiaľ došli otázky od divákov. Možno sa ešte, kým skončíme, niekto niečím prihlási. Ale ja som sa chcel spýtať na tých... Je to asi také trošku bulvárne, ale predsa ma zaujíma, že aký veľký dopyt má tá firma, ktorá klonuje tých domácich miláčikov, vieš? No, viem, že vtedy, keď som to, už strašne dávno som sa na to dívala, a viem, že vtedy už tak nejak hlásili, že naklonovali 500 psov, takže ja si myslím, že majú celkom dobrý dopyt. Hlavne tak nejak v Ázii si viem predstaviť, že ľudia to, ja, proste, že keď sú naviazaní na tých svojich miláčikov a že keď tam majú dobrú propagáciu priamo tej firmy, takže im to príde ako niečo normálne, že ho tak nejak oživia a privedú späť. A mne to príde trošku vyťahnuté za vlasy, ale tak ja chápem, že pre niekoho je to ten najbližší tvor na svete. A teda, že vyzerá, že im normálne ten biznis ide a že potom sa dá z toho financovať aj niečo ďalšie, že to nie je nejaké. No, však jasné, akože určite to idenie na Sibír a hľadanie vzoriek niečo stojí, takže myslím, že to je asi dobrý žud peňazí a pravdepodobne čas z toho ide práve z tohto biznesu. A moja posledná otázka je o tom Sibíri, že keď som videl tie tvoje fotky z tých výskumov, že či si neuvažovala, že by si sa venovala nejakým zvieratám, ktoré vyhynuli v trochu príjemnejších klimatických podmienkach. Aké to je proste takýto field trip na Sibir? To je dobrá otázka. No, ja som tak nejak... Začala som tým, že som robila bakalárku a diplomovku na stromových veveričkách z pralesa, z tropických oblastí. Potom som presedlala práve na tie mamuty. A tak nejak som si zamilovala ten severný svet. Ono, ja som vlastne predtým, ako som išla na Sibir, som ešte bola na severe Švédska. Som robila nejakú prácu a som pomáhala zachraňovať polárne líšky. A potom som bola aj v Grónsku a v Kanade a tam sme zase boli úplne na severe tiež tak nejak skenovať tú biodiverzitu. Čiže už som strávila tam na ďalekom severe, možno ďalej ako sa väčšina ľudí kedy dostane. A nejaký ten čas a ako má to niečo do seba. Ono zase sa to možno zdá, že tam tie podmienky nie sú tak úplne ideálne, ale okrem toho, že je človek niekde pekelne ďaleko od civilizácie a že tam ide s tým, že vie, že keď sa niečo stane, tak proste aj tým letom helikopterov to bude trvať hodiny, kým sa dostane k nejakej
a zdravotnej starostlivosti alebo k čomukoľvek, tak to je taká jediná vec, ktorou sa človek musí vysporiadať. Ale inak na druhej strane, nie sú tam nejaké parazity, nie sú tam jedovaté hady, nie sú tam pavúky a takéto príšerné veci, ktoré si predstavujeme v pralese, takže v mnohých smeroch je to oveľa jednoduchšie, aspoň pre mňa to, mi to prišlo, že to jediné, čo tam je nepríjemné, sú komáre a trošku nebezpečné ľadové medvede, ale v porovnaní s tým, čo zažívajú ľudia, čo idú do pralesa, tak je to úplne ľahda. OK, zaujímavé, super. A dobre, posledná otázka. Alžbeta sa pýta, že či sa môže stať, že vyhnú včely a že čo by bolo príčinou. No, to sa môže stať. Ako teraz sa o tom hovorí celkom dosť, že im sa im moc nedarí, hlavne keď proste to, ako pestujeme rastliny, ako sa menia tie monokultúry, ako namiesto nejakých tých rastlín, ktoré včely majú rady, tak ľudia sadia akurát tak trávniky a všade sú repky, olejné a podobne. Tak to nie je úplne nereálne. Na druhej strane teraz sa už o tom celkom zlepšilo povedomie a ľudia začali preto aj niečo robiť, takže by som úplne nebola negativistická v tom smere. Super, takže to myslím, že otázky sme vyčerpali, tak ešte raz ti ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Za super prezentáciu. A takže to bola Patrícia Chrzanová-Pečnerová a online vysielanie Vedátora. Ďakujeme veľmi pekne všetkým divákom, dúfam, že ste sa niečo nové naučili a teda, ako som povedal, o týždeň budeme mať posledný Vedátor tejto sezóny. Takže dúfam, že sa so všetkými stretneme ešte tam. Ďakujem a pekný večer. Majte sa, dovidenia.